Zdravím vás kamaráti, dneska vás vítam opäť pri novom videu. Hovoril som, že každý deň budem natáčať videa, ako si dobre pamätám. A to je tretia časť z tohto sveta. Bude tu tak asi 100 častí a budem tam držať skoro každý deň, ale aj minulé to Roblox video bolo dobre, tak som hovoril, že tu postavím, no, asi viete. Aj nemusím hovoriť. Postavím tu také menšie, kde sa bude sadiť proste. Neviem, čo tu vôbec zasadím, asi viem už. Bude tu mrkva. A toto to robím. Kde to niekedy položím, že zle, ale inak to je všetko dobré. Ja to prestrihnem. A presne mi to vyšlo. Budem to mať nejak takto veľké. Inak som to tu má zase obrovitánske. Ale malo by to nastačiť. To možno trošku. Robil som si prečo by mi to došlo, ale nedošlo. Vyzerá to nakoniec takto. Potom tieto schody by som mal normálne takto rovno. Toto by som zmenil na, alebo nie rovno. Som to zmenil na hentú uličku. A hádajte, čo tu budem pestovať. Máte ešte premýšľať, idem do vesničky to pobrať. Dobre, hotpocket. Idem. Áno, sú to mrkve, dobre. Pohodne ste správne, keď to viete. Aby som mohol urobiť z tých zlaté mrkvičky, ale dúfam, že to majú, lebo tu rastú mrkvičky. Nemám do emeraldov, kámo. Ja som toto asi sú. Ja to nejak určite skúsim nejak nájsť. Ja to mám asi zase strihnem. Alebo viete čo? Tam sú mrkvičky. Fakt to tu mať. Sú tu mrkvičky, niečo mi nezdalo. Môžem ich obrať. A potom nás doma vlastniť. Ja som skúšal v takom inom Minecraft, v takom fake. Tak som tam skúšal zasadiť zlaté mrkvičky a išlo. No aj zemiaky môžeme zasadiť, čo to není moc jedlo. Prečo by sme tie zemiaky nebudem brať? A dostal som najzbytočnejší item v celom Minecrafte. Points potato. A keď ho zjem, pam. Poison na 5 sekúnd. Keď ho zjem, nech to nezavadza v inventári. Jeden trik vám ukážem. Smysl ide. No, Dobre, skúsim to ešte raz. Treba jeden pruh, akože. Dobre. Au. Dobre, to potom urobím. Veľmi dlhý pruh. To chcem. No a takto. Mrkvičky tu asi sú. Môžem sa ešte pozrieť sem. Pozrieť Iron Golem, lebo dostanem irony, keď ťa hniem. Ale ťa potom musíme aj zabiť. Čo tu predáva? Tu má toto. Mrkviček mám viac než dosť, tak ja by som už išiel. A toto nič to neurobilo. Tak. Ja idem. Dobre, potom sa možno ešte najem len keď mám tak veľa tých zemiakov. To aspoň aj dozjem.
To strašně málo hangarů přidává. Co to je? Půl hangaru. To je strašně málo. To je 4. Może je to 4. Okej. Próbuję zase někde mrknout. Teď to potřebujeme co nejvíc. Hopa. Musím jich mať viac než dosť, sa hovorí. Ne! To je jedna mrkvička. Tu si to niekedy aj ja môžem trošku pokašľať. Ale okej. Nechcem si to tu úplne říct. Tento řád by som celý to zapnul. Nič tými mrk. Prvé to se nedá. To mám drží. A jejda. To je zlé. Ale veľmi zlé. Pretože mi to nestačí. Tak ja to strihnem asi. Alebo nebudem toľko strihať toto video. Dobre, už na to nemám, ja idem takto. Poďme mať ďalšiu vesničku. A že by som tam dala zemiaky. Zrejme. No idem na to. Nič mi nezostáva. Iba nájsť ďalšiu vesničku. To je všetko. A tu je ten rúžový bajon, čo som mile našiel. Mimo natáčenia. Skúste pomaly načíta môj terén. Toto som chcel pestovať, ale povedal som si, že to bude horšie. Ale keď som prišiel, tam je rúžový bajon. Tak poďme ešte tadiaľto. A tak ja sa vrátim. To sú moje posledné rachejtle. Dobre. Tak ja sa asi vrátim asi. Počkaj, to sú fakt moje posledné rachejtle. Ja sa vrátim. Ja sa možno vrátim už. Ja sa vrátim. Dobre. To budú moje posledné. Ja už sa budem vrácať. Keď tak tu mám ten oceán, tak to môžem využiť na ten trojzubec, ale to není nič toto. Nič dobré pre mňa. Ale ja tu možno aj umrem. Ja tu zostanem asi. Toto není dobré. Toto není vôbec vtipné. Posledné rachejtle. Možno strihnem toto. Tu zostanem asi na veky. Tu zostanem ešte 10 000. Neviem čo. Tu už to vám poznávam, lebo tu už asi viem. Tu už asi viem, kde som. Asi. Je to ten oceán. No. Dobre, ale... Počkajte. Ja som to prešiel. Teraz neviem. Ja to musím strihnúť.
Tak zatiaľ aute. Ja to musím strihnúť. Takže nikam som sa dostal. Načal som iba andezit, ale stále nikde. Ja sa musím z tohto sveta na chvíľku odpojiť a pozrieť si moje fotky. Všetko moje fotky. Rýchlo moje fotky. Tu mám fotky. Ja to prestrihnem. Dobre, už môžete vidieť, že už zapínam Minecraft, už mám napísané súradnice. A ja sa normálne portnem, lebo toto... Nechcem podvázať, ale sám portnem. Nechcem tu podvázať nejak, ale portnem sa tam. To je ten svet. Keď sa niekto pripojí, ja mu dám aj tak ban, len... To som chcel povedať, že na mne sa môže veľa kamarátov na mňa pripojiť, ale ja ich kiknem hneď. Takže toto asi všetko. Sa učím. S týmto stromom mám, naťažím si tu ešte niečo. Tento andesite, lebo to neviem odkiaľ mám zohnať. A potom som ešte aj štierk chcel. Som tiež nevedel ako mám zohnať. Takže aj štierk naťažím ešte a to bude všetko. Potom sa portnem. Berem lovatu, to je Silk Touch, tu potrebujem, to som si urobil novú. Neviem, či som to už hovorila, alebo nie. Asi áno. Len teraz to není dôležité, či mám Silk Touch lopatu, alebo nemám, ale toto je dôležité, kde som. Alebo viete čo, ja sa neportnem, ja tam proste pôjdem na tie súradnice. 2839. Som odtiaľ ale ako získam rachidla. Tu je problém. Ako získam rachejtle. A ďalší problém je, že nemám čo jesť. A môžem aj kvôli hladu umrieť. Takže nechcem taký byť hlúpy Minecraft hráč. Už som to hovoril v minulej epizóde. Že zomrem na jedlo. Kvôli hladu. To je najhorší Minecraft hráč. Ja som to teda... OK. To by malo stačiť toľko šťarku a ja vám ukážem jeden trik, že keď stačíte, že teleport a napíšete tam, že 2 a v tom svete ja mám 2, dal som v minulom seed, v minulom videu som dal seed 2839, dáte medzeru, potom tam napíšete 74, aj na spawne to môžete, keď spavnite, lebo ja som veľa blokov ďaleko. 1, 2, 4, 8 a hoďte hop a mohli by ste sa niekde objaviť. Ale nie len tak. To som dal zle. To tam nemáte dať. Som chcel ukázať, čo tam nemáte. Ale mali by ste tam dať minus 2, 8, 3, 7, 9, medzera 74, medzera 1, 2, 4, 8, 1248. A stlačujte. Tak. A objavíte sa. Dobre. Podvádzal som, dobre. Uznám to, podvádzal som, ale musel som sa sem nejak dostať. Inak by som tam zomrel proste. No ani nemám taký trošku problém, čo? Ale na toto video asi už bude stačiť, pretože teraz zasadím asi toto a to asi bude stačiť už. Takže mám toho dosť. Keď to nebude stačiť, tak ja tam ešte pôjdem hľadať, ale toto je dosť dlhé video. Dal som si s tým záležať a hovoril som, že ešte chcem niečo urobiť. Ale to... Dobre, urobím to teraz. Idem získať trojzubec. Potrebujem
Ten štít. Ten som si robil v minulom dieli. Musím toto trošku nejak nájsť. To je prvý. To nemá ani trojzubec. To ma to hitol. Potopená loď. OK. Čo v tej šestke? Mosblok. Se niekto krúti. Nejaký hlupák. Tým myslím zombíka. Ale ten trojzubec asi dneska nezískam. Možno to urobím tieto 3 mosbloky. Zase tam bola potom som to nechala, lebo to by som si myslela, že už mi bude stačiť, ale mosblok znišuje damage. OK. Či mám pravdu? Nemám náhodou pravdu? Ty kokos! No tak mi to malo ubralo, ale toto, pozor. Ešte naberať tu. Skúsim hodiť. Kam som to šel? Ne. Bam. Cool. Easy. Hodiť Volterba, keď je to ľahké, ale aj sa s vami možno budem lúčiť, pretože možno natočím ešte jeden. Ešte toto nenechám si ujesť. Takže ešte som tu chcel postaviť oveľa viac toho. Chcel som. Toto nie je jediné, čo som tu chcel. Ešte nekončím toto video. Ešte nekončím toto video. Mosblok si tu vystavím. A chcel som ešte získať farby. Takže ideme na trh nejaké kvetiny. To je všetko. No, myslím, že to bude trošku zábava, ale až taká to nebude zábava. Tak to nebude. No dobre, som to musel presne, niečo sa stalo, ale to je no. Takže trhám kvetiny, získame veľa farbiva. No, vidra som porazil 6 krát. Vidra som porazil 6 krát. Minimum 6 krát. To robiť budem to robiť krát blokami. Dobre, natrhám si ďalšie kvetiny. Ne. Pôjdem domov, to tam všetko vykraftiť. Neviem, aké farby vôbec potrebujem, lebo bieleho mám zatiaľ najviac. Som bone meal, bone získaval najľahšie, sa získaval bone. Ale som to keď pomaly, to je strašne divné. Ja si poďme ešte zobrať ten mosblok, strašne
Ja to potom opravím, mám tu coś. Okay. Tu mám dvakrát, ja som taký, vždy na to zabudnem, že tu mám crafting table. Rozmýšľam prečo, nič ma nenapadá. Nič ma fakt nenapadá. Toto je light grey. To light grey. Toto je light grey. Čo? Nechápem. To je red. Neviem to všetko. Čo sa tu nejde urobiť farbivo, čo nájde. Ešte by sa mi hodilo čierne farbivo, ktoré idem práve teraz som chcela získať, ale mala som to v pláne a strašne sa na to teším. Toto všetko porobiť. Ešte koľko tých zombíkov tu je? Do prčíc. Ja som išiel pre chobotnice, nie pre zombíkov. Som pomalý. Ja to asi poviem už opraviť, lebo farbivo je hotové, ale tie chobotnice, molting 3 na večer, oni to fakt nejsú. Ten Minecraft fakt zmenil si update. A že sa chobotnice nespavnú alebo niečo také. Že na to nejaká malá šanca, lebo to že nevidím asi. Asi to nejaká malá šanca, že sa nejaká chobotnica spavne. Pretože som ich už milión pozabíjal. To je bolo vždycky milión. To nehovorím zo srandy. To nie je žiadna chobotnica, kto je v tomto mori. Je bolo vždy 1000 aspoň tak. Či to sa mi zdalo, tam nejako vidí. Možno to zombík, ne, tie chobotnice som asi už fakt slepý dneska. A dokonca 2, no hovorím. To vždy býva. To vtedy boli vzácne asi. Dobre, neženem. 4. Toto inksaky. Som chcel glow inksak. Inksak. 4 farbiva. Dobre, ja musím ísť. Strašne som pomalý. Strašne kúkam, ale nikam strašne som pomalý. Keby ste vedeli, že som pomalý, tak napíšte do komentárov. Možno aj teraz na to prídem, ale... Možno teraz na to príde, ani to nemusíte, možno to prídem. Možno, neviem. Neviem prečo, možno na to niekedy teraz prídem. Nejak rýchlo. Čestka so stone. Toto je všetko stone. Nahádžem ho tam. Ojojoj. Gravel, toho mám nemám dosť. To vidíte gravel. No. 9 stakov. Tu mám drevo zás. Musím len to rozstriediť. Uhlie. To boli brečka. Jedlo. Ne. Čo mi jesť? Nie, toto šupnem všetko, ešte to drevo. Z dreva máme asi všetko. Jedlo sú ešte. Toto je jedlo. Hlína, tak toto je hlína. Toto je hlína. Toto. Neviem. Nejaké zbytočné veci dám preč. Druhou.
Za moją motyku. Neviem, čo som robil rachejtla, okej. Rachejtla sa mi vždy hodia. Možno pôjdem ešte potom nejakých mluvov pozabíjať. Ja som mal rachejtla šťork girl. Ale enterperly a knižky. Knižky dám hore. Knižky dám sem hore. Strašne som pomalý, tam budem za rok asi. No, na tých skutov idem rýchlo. Nie za rok, ale aspoň, že to není až tak ďaleko. Nejaké enchantovať. Loyalty. Loyalty, to sa hodí. To sa veľmi hodí Loyalty 3. A idem enchantovať čo? Sa nudím tak... No, ja som tam dal meč. Do enchant table. Som level 7 a to bere levely. Ale však nestri. Ok, to bere levely, to potom budem robiť. Som zabudol, že to bere levely. Mám malo levelov. Tak si potom budem enchant. Enchantovať. Enchant. Skačem od radosti. Lebo budem enchant. Enchantovať. Chcem si dávať nejaké zbytočné veci, ktoré teraz nebudem potrebovať. OK. To sú asi všetky moje zbytočné veci. A toto asi neukončíme. Dobre. Počkajte, ja si viem, ja som hlupák. Však už viem, lebo mám málo hungru. Sa idem hneď najesť. Som sa zlakol, že tu umrem nejak. OK. Ak som toto video počul, nezabudnite like, odber a možno točím ešte teraz Roblox. I potom čaute. A sa vypínam a ešte idem do baraku a tam to vypnem. Ešte toto! Toto tu robí do prčic. Ešte most blok. Tam to dosadím tam do mrkvičky, to upravím. A trojzbec. Možno získam mimo natáčania, čo? A ten most blok. Ten sa podobá k hlíne, tak to dáme sem. Dobre, toto je asi všetko z tohto videa. Ešte zase na niečo som zabudol. Schody dneska si upravím. Dneska schody určite upravím. Dobre, ešte 3 minútky, ja to idem ešte upraviť tie schody, čo? Ešte 3 minútky mi to nebude trvať. Bože, to som mal dobre, to tam nebudem dávať. Stavím čo dvakrát zničil. Ne. Fantom. Dobre, Fantom tu lietal. Neviem, čo tu robil. A som už, aby všetci umreli. Jak ten Fantom už umrie, toto nie je normálne. Že už umrel. Asi to dúfam. Už mu stačí, ne? To mi na mňa naletel, tak ja by som... A proste sa vylámal by som Fantom membránu. Ten creeper je nejaký rýchly, no. Že mi to tam pošlape. No poď, creeper. Si pomalý. No poď. Nemám na teba čas. To je nejaký rýchly. Kámo, čo robíš? Taký rýchly. No, ty schodníku, to čo, dlho som? To je divné všetko to. A tak malom obou, hop. Všetky schody presunieme. Dvadsať schodov.
Wszystko mi to dojdzie. A to wypadło tak to z toho. Nebo náhodou přes bloky. Počúvaj. Toto je logo slab. What the fuck? To vypadá 2 slaby. Dobře, tak to cítím se, ako keby tu nikto nebol. Díru. Odložím si sem malý díru. A crafting table. Sugarcane. No tak dobre. Tak asi to nebudem robiť. Sugarcane, neviem kde je, ale dobre. Ak sa toto video páčilo, nezabudnite like, odber. Čaute. Tak ale fakt. Čaute.